Čaute ľudia, dneska sa nachádzame v Dolných Lovčiciach, je tu železo. Čaute. Sme u železa a vozíme sa na BMX. A nechce ma odviesť na pegách, prečo ma nechceš odviesť na pegách? Nevíš, ako ma tu takto vytáča, jak oného debila. Áno, a prečo ty nechceš ísť na pegy, keď to ja chcem voziť? Neviem. Ešte som tam nebol. Dobre, pôjdeme. A ináč už som videl ten Chubby Bunny Challenge a aj vlog. Ktoré je to 4 a teraz toto je 5 vlastne, no. Sa prechádzame jak páni si, všetci nám nakúkajú, že čo to sa vypráva s telefónom, jak degeš. A tak, železko na kamerku. Železo na kameru, natoč ma. Jak jazdím. Keď jazdíme, my darmo sa nindu. Počkaj. Dobre, stačí, poď. Počkaj, hej, na zadné pegy pôjdem, počkaj. Však to vím aj ja, však to je ľahké. Púšťam plyn, cítim sa jak slobodný. No dávaj, daj. Je a.k.a. Slažino. Dobre, ja idem. Pažino. Toto by bolo všetko. Ne? Ale ešte ne. Fajná dedinka. No, pusti sa dole kopcom. Fíha. Železko, ukáž nám veľké triky. Ešte nevy triky, slabota. Dobre. No dobre teda. Viete, ne... Ja videl si, jak som skočil, nejak ono, kličko, či ono, jak sa volá ten... Fury, no. No a teraz sa prechádzame po celej dedine, hovna na zemi. Už sme v Brestovaní. Gajovci. No. A toto by bolo asi z tohto vlogu všetko. Takže... Čo?